ergonomické herné hojdacie kreslo Playseat Puma je vyrobené z priedušných materiálov a jeho 4 bočné vrecká poslúžia pre uloženie smartfónu, herných a diaľkových ovládačov či iných vecí. Schopnosť kresla ľahko sa pohybovať dopredu a dozadu by mala zlepšiť prúdenie krvi a zabrániť otlačeniu a znecitliveniu sedacích častí počas dlhého hrania počítačových hier. Pogumované nohy kresla lepšie prilnú k povrchu v tzv. Útočnom režime, kedy sa hráč nakláňa dopredu. Rovnako zaistia stabilitu v rekreačnom režime normálneho sedenia a podporia hráča pri obrannom režime, keď sa zakláňa dozadu. Samsung AirDresser v podobe malého šatníka predstavuje nový spôsob starostlivosti o odevy. Vložené oblečenie osvieži tak, že pomocou prúdov vzduchu uvoľní a odstráni zachytený pach. Funkcia Jet Steam jemne vodnou parou dezinfikuje odevy a zbavuje ich baktérií, zatiaľ čo systém Head Pump Drying oblečenie vysuší pri nízkej teplote. Robot Window Wizard sa postará o automatizované vyčistenie okien v domácnosti. Stačí naplniť nádržku čistiacim prostriedkom a umiestniť robota na okennú tabuľu, ku ktorej prilne pomocou sacieho systému. Používateľ s bezdrôtovým diaľkovým ovládačom alebo cez mobilnú aplikáciu už len vyberie trasu čistenia. Po aktivácii začne robotický čistič stierať nahromadenú špinu pomocou vymeniteľnej čistiacej podložky. Systém detekcie hrán ho chráni pred nárazmi do okenných rámov a dá mu vedieť, kedy sa má otočiť. Robot by mal vyčistiť meter štvorcový už za 2,5 minúty. Nafukovací čln Rapid Raft je vytvorený tak, aby sa dal ľahko zbaliť do veľkosti podobnej bochníku chleba. Napriek tomu, že hmotnosť člna je len 1,36 kg, unesie celkovú váhu až 181 kg. Čln bol navrhnutý najmä pre vojenské účely, ako prostriedok na uloženie vecí počas rýchleho prebrodenia vodného toku. Aj preto sa dá rozbaliť, nafúknuť a použiť za menej ako 60 sekúnd, pričom k tomu nie sú potrebné žiadne nástroje. Keď používateľ dorazí k vode, rozvinie zbalený nafukovací čln a nechá ho, aby sa sám naplnil vzduchom. Potom už len zroluje horný uzáver, aby sa vytvoril požadovaný tlak pre plavbu.